Myslíte si, že je váš gauč čistý? Viete, čo je toto? Toto sa ukrýva v gauči, pokiaľ nebol viac ako 2 roky tepovaný. Sú to nečistoty, ktoré môžu spôsobovať alergie alebo infekcie, sajrajt zo všetkých večierkov, chorôb a nehôd vašich domácich miláčikov a smrad, ktorý vy už síce necítite, ale každá návšteva si pomyslí, že sa o svoju domácnosť nestaráte. Čo s tým? Môžete to skúsiť zakryť dekou, no to smrad ani baktérie nevyrieši. Alebo si dať hodinovú makačku s kefou a zničiť pritom sedačku. Alebo si to konečne nehať poriadne vytepovať. Keďže je tu jar, v Jovicepe máme 10% zľavu pre prvých 50 z vás. A zvlášť pre tých, ktorí chcú svokre ukázať, ako vyzerá čistá vytepovaná domácnosť. Stačí, ak pri objednávke zadáte kód JAR10 a domov vám nábehne kompletne vyzbrojený Jovitepak s výkonnými strojmi. Naštudujú si štítky na látke, aby nepoškodili váš gauč ako tí amatéri predtým. Nastavia presnú chémiu, teplotu a tlak a potom prejdú každý centimeter, až kým sa nezmie všetok bordel, ktorý sa tam za posledné roky nahromadil. Ak sa chcete zbaviť flakov a mať pripravený byt na jarnú sezónu, kliknite na link, zadajte kód JAR10, pretože prvý 50 máte 10% zľavu. A zľava platí aj na koberce, stoličky, deti, domáce zvieratá a okná. Tak šup, klikajte.